OK, čau, tě já vás dalšího a prvého videa na YouTube, já točíme šortky, ale prvé videjko bude o tom, ako vlastně chovám cvrčky. Takže pojďme se hned na to pozrieť. Takže vidíme, že máme takúto nádobku, nevím zase, koľko je to, či to je 4x4, či teda 4x4. Neviem, možno je to 30 na 30 na 30, neviem, ale mám takéto vetráčiky, vlastne im umožňuje dýchať. Toto si nevšimajte, toto biele, lebo sú krmi lagami a oni majú bielkoviny. Takže je to tu vysypané. Dobre, môžeme si ich otvoriť. A tuto máme trošku bordel. Trošku bordel, ale máme tu cvrčky. Máme tu cvrčky, ktoré chovám a aj rozmnožujem. Dnes si môžem povedať rozmnožovať. Takže, cvrčky rozmnožujem tak, že mám takú menšiu nádobku, taký okruh ako miska a môžete vidieť. A vlastne niečo takéto, ale trošku, hej, trošku takéto väčšie. Vidíte? Trošku takéto väčšie. Vlastne dáte mi tam zeminu, ktorú nepovlhčíte. A oni tam vlastne, ja vám to nemôžem ukázať. Musím chytiť nejakého samičku. Takže a hneď si pri tomto môžeme povedať, ako rozhodneme, či je to samec alebo samička. Teraz tuto môžete takto vidieť, že ona má to také kladielko. Také kladielko. Toto je táto ako keby taká tyčka, alebo ako by som to povedal. A vlastne tým rozoznáme. Keď to tam nemá, tak je to samica. A keď to tam má, tak je to samica. A vlastne ona týmto klanie do tej zeme vajíčka, ktoré potom dáme do tepla. My máme kotolňu, kde je teplo, kde je možno tak 30 stupňov. A ja to tam dávam a trošku to aj vlhčím, keďže tam je moc teplo. Takže to trošku aj vlhčím. A potom sa vlastne vyhliahnu z toho mikrocvrčky. To sa nazýva mikrocvrčky, lebo je to fakt, že takýto, alebo ešte možno menší cvrček. Dobre, možno veľa z vás sa pýta, to ešte nechová nič, čo žerú. Takže čo žerú, alebo pekne povedané jedia. Jedia, ako tu môžete vidieť. Ako tu môžete vidieť šalát, trošku zhnitý, lebo som im to dával, ale natočíme si niekedy aj krmenie. Takže, tuto. Mám aj asistentku, ktorá mi to natáča. Čo myslíš, koľko by lajkov dali, aby sme si natočili krmenie? Čo ja viem? No dali by sme také 3. Hej, zdále. Tak 3, no. Tak dáme 3, okej? Takže 3 lajky a bude krmenie cvrčkou. To bude také krátke, možno to bude aj na šortke, len. Takže sledujte aj šortky a dajte odber, samozrejme, aby ste ma mohli sledovať. Takže ešte stále ideme ku tej potrave. Takže potrava, ja by som skôr dával šalát, lebo je to predsa nie je to moc šťavnaté a keď im to takto, týmto vlhčíkom, keď im to týmto vlhčíkom povlhčíte ten šalát, ja to teraz nejdem vlhčí, lebo už je zhnitý. Ale keď to povlhčíte, bude to úplne super, lebo tam majú aj vodu na tom šalate a majú aj potravu, chápete? Takže majú aj na tom potravu. Dobre, potom by sme si ešte mohli povedať, to je len taká zaujímavosť podľa mňa, že či vlastne v noci cvirikajú. Tak to vám poviem, môže sa aj ty vyjadriť, Maggie, že zvykli sme si však. Áno, zvykli, ale keď sme neboli zvyknutí, tak hrozne cvrlíka nám to vadilo. Hej, ale v noci. Ale posledná doba necvrlíka. No dobre, ale cvrlíka, ale si to neuvedomuješ. Takže cvrlíka, ale dá sa na to zvyknúť. Samozrejme, keď tvrdo spíte, no tak to ani niekedy není počuť. Dobre, ako druhú vecičku by sme si povedali, čo je to. Čo je to? Toto ja si myslím, že každý v živote videl. Je to vlastne vajčar, tak ja takto zvolám a tak sa to aj volá. Je to vlastne vajčar, ktorý umožňuje, tu majú hovenka, ktorý umožňuje vlastne skrývať, vlastne oni to majú len ako skrývku, nie je to potrebné, ale ja to proste mávam vždy, túto skrývky v tom. Ja to dávam dosť často a keď mi aj prídu cvrčky v takýchto nádobkách,
tak aj tam je taký jeden vajčar, takže ja si pomaličky aj zbieram, nemusím ani kupovať. No a vlastne toto je ako z kríža. Dobre, čo by sme si ešte povedali? Povedali by sme si ešte vlhčenie, a ja ich nevlhčím moc, lebo aj sa im tie vajčare, to je vlastne z papiera, díky, asistentka, z papiera, a ktorý sa takto, keď to povlčíte, je to mokré proste. A potom vlastne to majú také zlé, akože vedia sa z toho napiť, ale je to také zlé. Potom, čo by sme si povedali, ešte takú zaujímavosť, že cvrlí lietajú len samce, tak, díky, lebo sa mi strácil som výkon. Len samce, ktoré vlastne cvilikajú preto, lebo si ich balia, alebo ako by som hovala, získavajú samice, ktoré vlastne oni obtierajú krídielka. Dobre, takže toto by bolo všetko, samozrejme. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, odober a ako ste počuli, 3 lajky, bude nové videjko. Čauko.